Zvykne sa hovoriť, že konkurenčný model trhu zabezpečí výrobu najlepšieho možného tovaru za najnižšie možné ceny. Ide tu o určitý koncept motivácie, ktorý zdôvodňuje konkurenciu na trhu a je založený na predpoklade, že výsledkom bude výroba tovaru najvyššej možnej kvality. Ak by som si chcela sama vyrobiť vlastný stôl, prirodzene by som ho vyrobila z tých najkvalitnejších a najtrvácnejších materiálov. Mojím zámerom by bolo, aby daný predmet vydržal čo najdlhšie. Prečo by som si mala vyrobiť niečo nekvalitné, keď viem, že onedlho to bude musieť vyrobiť znovu, zháňať na to ďalší materiál a vynakladať ďalšiu energiu? Aj keď sa tento myšlienkový postup zdá byť na prvý pohľad racionálny, vo svete trhu je nielenže vyslovene iracionálny, ale dokonca nie je ani jednou z možností. Z technického hľadiska nie je možné vyrobiť to najlepšie z najlepšieho, ak si chce korporácia udržať svoju konkurencieschopnosť a vďaka tomu predávať spotrebiteľovi tovar za priateľné ceny. Prakticky všetko, čo sa dnes v našej globálnej ekonomike vyrába a predáva, je automaticky menej cenné v momente, keď sa to vyrobí, pretože je matematicky nemožné vyrábať vedecky najpokrokovejšie, najefektívnejšie a strategicky udržateľné výrobky. Je to tak kvôli tomu, že systém trhu vyžaduje, aby pomer ceny a výkonu, teda potreba znižovania nákladov, bola prítomná na každej úrovni výroby. Znižovanie ceny pracovného výkonu, materiálu, balenia a tak ďalej. Zmyslom konkurencie je samozrejme zabezpečiť, aby si verejnosť kupovala tovar u nich a nie u konkurenčného výrobcu, ktorý sa takisto snaží o rovnakú vec, teda zabezpečiť, aby aj jeho výrobky boli konkurencieschopné a dostupné. Nevyhnutným dôsledkom tejto stratégie je niečo, čo by sa dalo označiť ako vnútorné zastarávanie. Toto je však len súčasťou ešte väčšieho problému. Základný kľúčový princíp trhovej ekonomiky, ktorý mimochodom nenájdete v žiadnej učebnici, je nasledovný. Žiaden vyrobený predmet nemôže mať dlhšiu životnosť, ako je potrebné na udržanie cyklickej spotreby. Inými slovami, je nevyhnutné, aby sa daná vec pokazila, zlyhala alebo expirovala v rámci určitého obdobia. Toto sa nazýva plánovaná zastaranosť. Plánovaná zastaranosť je základným kameňom trhovej stratégie, ktorá sa týka každej korporácie, ktorá niečo vyrába. Len veľmi málo výrobcov by samozrejme priznalo, že taká stratégia existuje. Namiesto toho sa skrývajú za materiálnu zastaranosť, o ktorej sme už hovorili. Taktiež často ignorujú, ba dokonca potláčajú technický pokrok, vďaka ktorému by sa mohli vyrábať kvalitnejšie a trvácnejšie tovary. Takže ako by nestačilo, že systém sám o sebe neumožňuje výrobu efektívnych a trvácnych tovarov, podľa logiky plánovanej zastaranosti navyše platí, že dlhšia životnosť výrobkov nie je v súlade s udržaním cyklickej spotreby, a teda ani samotného trhového hospodárstva. Inými slovami, udržateľnosť produktu je v protiklade s ekonomickým rastom, v dôsledku čoho existuje priama a silná motivácia zabezpečiť, aby životnosť akýchkoľvek vyrobených produktov bola čo najnižšia. Iným spôsobom tento systém jednoducho nedokáže fungovať. Stačí jediný pohľad na množstvo odpadových skládok po celom svete a zistíme, že zastarávanie je realitou. Miliardy lacných mobilných telefónov, počítačov a ďalších prístrojov, ktoré sú plné vzácnych surovín náročných na ťažbu, ako zlato, koltán či meď, ležia na obrovských haldách zvyčajne kvôli drobnej poruche alebo pokazenej súčiastke, ktorá by v úspornej spoločnosti mohla byť ľahko opravená alebo obnovená, čím by sa životnosť daného produktu predĺžila. Napriek tomu, že takéto riešenie sa zdá byť na prvý pohľad efektívne vzhľadom k tomu, že žijeme na planéte s obmedzeným množstvom zdrojov, žiaľ, z trhového hľadiska je toto riešenie vyslovene neefektívne. Jednou vetou. Efektivita, udržateľnosť a trvácnosť sú nepriateľmi nášho ekonomického systému. Podobne ako hmotné produkty, ktoré sa vyrábajú znovu a znovu nezávisle od dopadov na životné prostredie, sektor služieb sa správa rovnakým spôsobom. Treba si uvedomiť, že vyriešenie akýchkoľvek problémov, vďaka ktorým dnes funguje sektor služieb, by bolo z finančného hľadiska nežiadúce. Stačí sa na chvíľku nad tým zamyslieť. Posledná vec, ktorú by si zdravotnícky priemysel skutočne želal, je vyliečenie chorôb, ako napríklad rakoviny, pretože by prišli o nespočetné množstvo pracovných miest a biliónové zisky. A keď sme už pri tom, aj zločiny a terorizmus sú pre tento systém dobré. Teda aspoň po ekonomickej stránke, keďže umožňujú zamestnávať nových policajtov a vytvárajú dopyt po drahej bezpečnostnej technike. Nehovoriac o hodnote väzníc, ktoré vlastnia súkromníci za účelom dosiahnutia zisku. A čo vojna?
Vojenský priemysel v Amerike sa podieľa na HDP obrovským dielom. Je jedným z najziskovejších odvetví priemyslu, keďže vyrába smrtonosné zbrane. Obľúbenou aktivitou tohto priemyslu je niečo zbombardovať len preto, aby následne mohli zdevastované areály obnoviť znovu za účelom zisku. Tento prístup bolo možné pozorovať, keď sa dojednávali miliardové zmluvy ohľadne vojny v Iraku. Pointou je, že negatívne spoločenské javy sa stali výnosnými obchodnými príležitosťami pre priemysel a akýkoľvek záujem o riešenie problémov, akákoľvek snaha o udržateľnosť a ochranu životného prostredia je v protiklade s udržiavaním ekonomického systému. A práve z tohto dôvodu, vždy keď vidíme stúpať HDP v akejkoľvek krajine, zároveň sme svedkom rozmachu nedostatku, či už skutočného alebo umelého. A zo skúseností vieme, že nedostatok pramení v neefektivite. Väčšia neefektivita preto znamená väčší nedostatok.